Posledným bodom dnešného nášho rokovania sú interpelácie. Na dnešné rokovanie bola doručená, pán poslanec Filip, jedna interpelácia. Dve interpelácie, na ktorú interpelovaný dostal, predpokladám, písomnú odpoveď. Má právo ešte aj v prípade jednej, aj druhej položiť jednu otázku. Položiť. Nech sa páči. Nie diskutovať, položiť otázku. Ďakujem za slovo, pán primátor. Takže, aby som nezdržiaval k tej prvej interpelácii, ktorá sa týkala skateparku. Samozrejme, ďakujem príslušným oddeleniam za odpovede. O skateparku sme už hovorili v rámci zmeny rozpočtu BAPOSu, takže o tom už nebudem. Čo sa týka tej druhej interpelácie, ktorý sa týkal protipovodňových opatrení v našom meste, ja som sa doteraz k tejto téme nevyjadroval. Položil som dve otázky, dostal som odpovede, z ktorých som tak trošku, povedať, rozpačitý. Možno by to chcelo nejaké dovysvetlenie, lebo prišla mi odpoveď, že mesto Bardejov ako samospráva nemá nič spoločné s výstavbou protipovodňového múru. Stavebným úradom je v tomto prípade okresný úrad, ale ja už viem, medzi tým mám zistené teda, a potvrdené, že mesto Bardejov bolo zadávateľom a že aktívne spolupracovalo pri tomto. To je stanovisko vodohospodárskeho podniku. Nie je moje, ale v poriadku. A druhú časť, ktorú mi odpovedali, že teda pri ďalšej fáze, ktorá bude nevieme kedy, lebo treba peniažky, jednoducho, že budeme spolupracovať v tom zmysle, že dáme, ako tie 3 štúdie, ktoré sme robili, boli prezentované v bardejovskej televízii, sú veľmi zaujímavé, že budeme teda participovať na tomto projekte. Ale mne nie je celkom jasné, že totižto tu vznikla občianska... Ja som túto interpeláciu som dal z toho dôvodu, aby sa táto diskusia, ktorá už vznikla v rámci občianskej spoločnosti v Bardejove, vzniklo Združenie proti múru, preniesla tak trošku aj na samosprávu, lebo taký mám zatiaľ pocit, že sa tvárime, že je všetko v poriadku. Ale Združenie proti múru začalo, napríklad zadal, neviem, či o tom viete, pre Slovenská technická univerzita prijala túto vec ako diplomovú prácu. Ja som zvedavý, aké budú možno nové štúdie o rok. Robilo sa nejaké meranie teploty vody, ktoré bolo zverejnené, ja vám to nebudem čítať. Inými slovami, ja som veľmi zvedavý, ako tieto veci dopadnú. Trošku mám z toho zimové javky, aj keď je dnes tropický deň. Ale chcel by som ešte upozorniť obyvateľov nášho mesta, napríklad škoda, že tu nie je pán poslanec Jurčišin z Dlhej Lúky. Na Enviroportále je zavesený ďalší projekt, ktorý sa týka Kamenca, ktorý tečie cez Dlhú Lúku, a tu sa píše, jeden z variantov je dvojmetrový. Chcem poprosiť otázku. Takže otázka je, znovu otázka preberáme celú históriu, ktorá je tu 5 alebo 7 rokov. Otázka. Jasná, niekto sa teraz spamätá a začne tu robiť jednoducho chaos z toho. Dobre, nemyslel som tým na vás. Otázka. Takže nebudeme celú históriu tohoto múru, pretože si myslíte, že sú všetci na hlavu padnutí, pretože je múr a teraz zoberieme zbíjačky a pôjdeme ho rozbíjať. Pýtajte sa tých ľudí, ktorí nemajú pohľad na vodu teraz do tople, ale nemajú pohľad ani na vodu vo svojich pivniciach. Skúste brať aj z druhej strany. Ja nehovorím, že je zlý. Tak dajte jednu otázočku a poďme ďalej. Ja len chcem počkať teda, aké budú ďalšie možno alternatívne varianty, lebo moja otázka, mám položiť otázku, hej, pán primátor? Áno. Moja doplňujúca otázka je znovu, či mesto Bardejov akým spôsobom bude na tomto projekte, ktorý má pokračovať ďalej, participovať, alebo spolupracovať, alebo nespolupracovať. To máme zlúčené v tom všetkom dve otázky. Jedna otázka, kde investorom je Slovenský vodohospodársky podnik, sú vybudovanie protipovodňových opatrení. Ja si viem v iných častiach predstaviť aj iný typ možno protipovodňových opatrení, ako je ten, ktorý musel byť v urbanizovanej časti mesta. Lebo jednoducho tam nešlo žiadny urobiť val, nešlo tam urobiť žiadnu mohylu, ktorá by jednoducho bránila vstupu tej vody a chránila majetok, ale i zdravie ľudí. V tých ďalších častiach si to viem akože predstaviť. Samozrejme, že áno.
To je jedna vec, Slovenský vodohospodársky podnik. Druhá vec je mesto Bardejov, ktoré chce toto okolie a už od začiatku avizuje. A toto sú tie štúdie, ktoré upravujú okolie. Nie vlastnú zábranu, ale okolie tohoto priestoru, aby bolo estetické, aby bolo poľučtené, aby bol pohľad na vodu, aby rybári mali dosť rýb, ale hlavne, aby toto mesto bolo chránené pred náhlými záplavami. Dámy a páni, veď hádam, sledujete médiá, sledujete Nemecko, sledovali ste Francúzsko, vidíte celý svet. Možno za vec, za ktorú by sa patrilo poďakovať, tak spisujeme petície a pomaly ho ideme búrať. To nemá logiku. Veď to, a ja nehovorím o vás, ja hovorím, a tí ľudia tu sedia, ja nehovorím o vás. Veď to treba sa postaviť aj na tú druhú stranu. To je prvá časť, preto, aby to bolo funkčné, musí mať vstup a musí byť vyústené až za Groner. Pretože v opačnom prípade je to polovičaté riešenie a možno ešte horšie. Pretože tú vodu zhutníme v tom úseku medzi Mokrolužským a Mimbarským mostom a potom spláchneme v Čitane Ocečka aj celý Groner. Čiže toto treba jednoducho akože dokončiť a brať to tak, akože to je zodpovednosť páni, aj tu prítomní zástupcovia médií, voči zdraviu a majetku týchto ľudí. Pretože ani jeden z vás, keď sú povodne, nie je pri tých ľuďoch. A ja tam som. A ja svoje dostávam, aj keď za to nemôžem. Správe vodné toky nemáme. Ale ja napriek tomu tam idem. A oni, viete, v takýchto emočne vyhrotených situáciách padajú tvrdé slova. A každý mi položí otázku, pán primátor, a čo nič nerobíte? Čiže ste ochotní zobrať na seba zodpovednosť, že nevykonaním týchto protipovodňových opatrení niekomu zničíme majetok, zdravie sa poškodí, alebo nedaj Bože aj čosi ešte horšie, čo je ľudský život. Hovorím verejne pre všetkých tzv. Nespokojencov s riešením toho, lebo v takomto prípade, prosím, búrajte si to, ja sa tomu nemôžem brániť. Búrajte si to, ale berte zodpovednosť za to, ak sa niečo stane. A ja som ju zobral. A pevne verím. A tu netreba napadať Slovenský vodohospodársky podnik. Tu mu treba poďakovať, že sa do toho pustil a to zvláda. S tým, že tú záruku, slovo, že to okolie, ak chcete počuť, poľučtíme, urobí samospráva, sme dali. A to chceme urobiť, aby to bola z toho krásna časť mesta. Takže skúsme na protipovodňový val nazerať takto. Nech sa páči faktické, pán poslanec Savčínsky, Havrila a pán... Pol minúty. Milan, vieš dobre, že v pondelok som ti to pol hodiny vysvetľoval, na všetky otázky som ti odpovedal, tváril si sa, že tomu rozumieš. Chápem, že ja som bol tiež mladý poslanec a ono, keď sa zapnú kamery, tak človek sa musí nejakým spôsobom prezentovať. A keďže má málo času, tak vieš dobre, poviem ti len jeden argument. O výške protipovodňového opatrenia, toho múru hnusného, lebo mne sa tiež nepáči, rozhodol inštitúcia, ktorá sa volá Hydrometeorologický ústav, keď po roku 2013 zvýšil prietok na storočnú vodu z 350 kubíkov na 450 kubíkov a v tej sekunde tí inžinieri, ktorí to stávajú, a mi sa páči, koľko odborníkov máme, jednoducho ja nie som oprávnený povedať, že či to má byť tak alebo onak. Mali sme konferenciu, ktorú zorganizovala Slovenská akadémia vied, Geografický ústav. Bola to veľmi poučná informácia. Aj oni povedali, že čo sa týka toho hnusného múru, je to jedno špičkové technické vodohospodárske dielo, ale hnusné, to je pravda. A keď som sa pýtal, že či by mohlo byť nejaké iné riešenie, nepovedali žiadne. Ty stále vnášaš do toho, ako keby bola iná alternatíva. No bohužiaľ nie. Existuje jedna alternatíva, že to vrátime do roku 60 a všetko okolo Tople až po Fučíkov zrovnáme so zemou. A necháme zaplavové územie, flišové mimochodom. Tak a budú tam aj samozrejme aj ryby. Ja nemám akože faktickú pripomienku o tom, či hnusný múr alebo nie, vieš, aby sme neurazili množstvo ľudí, ktorí si takéto ploty presne doma. Iné som chcel povedať, ktoré si takéto ploty postavili, takže preto nechcem, aby sa to niekoho dotklo. Takže pán poslanec Filip a dámy a páni a všetci nespokojní s takzvaným protipovodňovým múrom.
Je to o zodpovednosti, je to o ochrane ľudí. A bral by som aj aktérov petícií, ak by tam prišli, keď pôvodne niekoľkokrát za uplynulé 10 ročie boli a chceli čosi pomôcť. Oni prišli, pofotografovali a na druhý deň sa bavili na tých ľuďoch, aký majú problém. A keďže my sa chceme tváriť, a nielen tváriť, ale byť zodpovedná samospráva, tak musíme rešpektovať stanoviska odborníkov. Veď toto ani pán viceprimátor Savčínsky, ani pán Tribus, ani Hanuščák, výšku múrov a všetko ostatné nenakreslil. Jednoducho musíme mať pokoru a úctu aj k práci kompetentných. A tí to navrhli tak, nie preto, aby nazlostili obyvateľov nášho krásneho mesta, ale aby ich ochránili. Lebo ak to tak prebehneme od futbalového štadiona cez náš senior klub a senior centrum a našich dôchodcov, ktoré sme museli urgentne vybavovať autobusy a odvážať do nemocnice, kde neboli voľné lôžka. Keď sme museli 5. základnú školu za dažďa odprevádzať na Vimbark. Keď zaplavilo komplet všetky domy po ľavej strane včítane odsečka, tak ja nevidím dôvod na takto ponímanú občiansku neposlušnosť. Svojím spôsobom, na ktorú po niektorí vyslovene navádzajú, ale zrejme to už patrí ku koloritu toho času na Slovensku. To je len odzrkadlenie toho, čo sa zrejme deje v Bratislave. Dámy a páni, pán poslanec Havrila ešte bude. A pán poslanec Bochňa. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Je to faktická poznámka, takže ja veľmi stručne chcem poprosiť teba, pán primátor, aj tvojich podriadených, aby sme dodržiavali rokovací poriadok. Ak je faktická poznámka, 30 sekúnd, nech dodržíme tento čas. Ak má poslanec právo na položenie jednej otázky, nech položí tú otázku v normálnom časovom intervále a nie 3,5 minúty, keď sa zase o nezmysloch a nakoniec potom je tu z toho zase polhodinová debata o ničom. Ďakujem pekne. Súhlasím, pán poslanec, ale ak by som toto urobil, tak možno aj tu prítomní zástupcovia médií ma zajtra vykreslia ako hlavného ohrozovača demokracie na Slovensku. Že jednoducho nedám slovo. To všetko je tak na polovicu pravdivé. Takže nech sa páči, pán poslanec Bochňa. Stručný, naozaj netreba miešať hrušky s jablkami. Tie 3 štúdie, ktoré prišli na mesto, vôbec nesúvisia s protipovodňovou ochranou, pretože toto naozaj nemá nič spoločné. Jedno s druhým vznikla komisia, ktorá sa zaoberala 3 ponukami, respektíve 3 možnosťami zrekultivovania tej oblasti, ktorej sa dotýka súčasný protipovodňový múr. Komisia zasadla 3-krát, zhodli sme sa naozaj na tom, že riešenie, ktoré máme momentálne v Bardejove, nie je dobré z hľadiska ani... Môžem pokračovať? Ďakujem. Nie je dobré ani z hľadiska estetiky a už vôbec nie do budúcna. Určite je vynikajúcom protipovodňovou ochranou. Na druhej strane však už tento rok začína vodohospodársky podnik s protipovodňovými opatreniami už na začiatku rieky, čo znamená, že veľmi to pomôže a preto sme sa zhodli aj na tejto komisii, že v tých ďalších etapách budeme robiť všetko preto, aby sa nestala taká chyba ako pri tej prvej etape, ktorú naozaj všetci kritizujú a právom. Ďalšia vec, ktorú je dôležité povedať, čo sa týka estetiky, určite áno. Ďalšia vec, ktorú je dôležité povedať, je to, že iné riešenie, pán poslanec, to si vydiskutujme, lebo jednak čas prekryť. Aké iné riešenie tam je? Tam iné riešenie neexistuje. Veď si to láskavo uvedomte, celý čas hovorím o zodpovednosti. Aké iné riešenie tam tej estetiky bolo? Ja som sa pýtal, a toto povedali všetci, aké iné riešenie existuje pre to, že... Neexistuje, pán poslanec. Stavu 60 rokov. Nie som vodohospodár. Pardon, sme tam nadrbali stavby, tak sa teraz nečudujme. Keď korito v 49. roku malo 60 metrov a teraz má 20 a my sme to scúcli celé, tak sa nečudujme. Tak sa netvárme teraz, ako že vy ste práve tí dvaja, ktorí idete do toho. Tam iné riešenie neexistuje. Veď tu boli odborníci, sedeli. Samozrejme, tam nikto z tých nespokojných nepríde. V tom prípade pravdu počuť je lepšie byť polopravda a to je to lož polopravda.
Ako prísť ku kompetentným, aby povedali, tam iné riešenie totiž to neexistuje. Tam sa jednoducho nedá behať s vrecami piesku a tú vodu udržať v korite. Takže skúsme mať informácie dokonale, lebo toto ide v prenose pre obyvateľov tohoto mesta. A ja za to zodpovedám, aby dostávali informácie, ktoré sú vierohodné. A nie také, ktoré si mnohokrát, dámy a páni, povymýšľate. A ešte, pán primátor, ak môžem, nech sa páči. Ak budú chcieť demonštrovať tí, ktorým sa tento múr nepáči, tak naozaj správna adresa je hydrologický ústav v Bratislave, to je tam, myslím, na nábreží. Tam treba ísť protestovať, lebo tým, že oni zvýšili číselko, v tej sekunde, keďže to išlo z eurofondov, vodohospodári začali navyšovať výšku a jednoducho to bol výsledok. Bohužiaľ. A mňa naozaj v tejto debate irituje, ja som priznal, že mne sa toto riešenie nepáči esteticky, ale iné nie je. To je ako keď vám povedia, že chcete auto a máme len zelené a vy poviete, ja chcem červené, to mi povedia, no ale my máme len zelené. To je takáto situácia. Alebo možno, že viete viac ako ja, možno vaša komisia tomu rozumie lepšie, ako tí inžinieri, ktorí vypočítavali Bernoulliho schémy, všetky tieto čísla prepočty. Alebo títo akademici z Akadémie vied, ktorí zmapovali topľu od prameňa až po Giraltovce a presne majú ešte, ja som bol prekvapený, lebo nie sú z nášho okresu, ešte aj to, ako sa správa topľa pri Komárove, povedali, ako sa správa topľa tam. Na mňa pôsobili veľmi hodnoverným dojmom, no takí nejakí doktori to boli. Takže skúsme to akože ukončiť, pretože toto je, dámy a páni, trúfam si povedať, jedna historicky nadčasová stavba a jej opodstatnenosť nerad by som bol, ale ukáže, predpokladám, vzdialenejšia budúcnosť. Čosi podobné som zažil, keď boli mi otrepované osvetlenie na Radničnom námestí. Pozrite sa, dokončilo sa a teraz nie je človeka, ktorý by to povedal, že to nie je urobené. Tak prečo, samozrejme, inžinier Mikula, jasné, nie, to nehovoril. Prečo to nedokončíme? Veď ten sa povedalo a to zušľachtenie, to zestetizovanie, toto bude nasledovať. No a to je tá, keď môžem dokončiť tú 30 sekúnd. No tak, ale to, jak sa začne zle, tak aj koniec je zlý. Tak, Adam, nie. Tá posledná vec je tá, že autori štúdii nemohli vedieť a zároveň nevedeli, že my 5 rokov do tohto múru nemôžeme siahnuť. Čo znamená až po... No len choďte tam, tak vás Kutuzovej vyženú. Čo znamená, že naozaj nemôžeme v rámci týchto troch štúdií ani jednu aplikovať naozaj do toho prostredia, pretože tieto štúdie nemôžu 5 rokov siahnuť do danej stavby. No vidíš, také dobre chcem povedať. No. Ja sa akože v zásade nebraním žiadnym polemikám, ale toto rok o tom rozprávame. Stavba je ukončená a my veľmi ďakujeme a prosíme vodohospodársky podnik, aby pokračoval v druhej a tretej etape, lebo v opačnom prípade urobíme viac zlá, verte mi. No a predpokladám, že v tej časti od Kúpeľského mesta, tam už sa bude dať urobiť aj iná úprava toho protipovodňového múra. Ale tu sa jednoducho akože nedala. Dá sa to spojiť s cyklotrasami a všetko ostatné, ale práve preto, a to sme si splnili, štúdie teraz sa pripravujú, podmienky pre projektovú prípravu. Dámy a páni, končím po dlhej dobe aj také vášnivejšie interpelácie. Dámy a páni, týmto sme program dnešného nášho rokovania v horúcom letnom dni ukončili. Chcem veľmi pekne poďakovať za prácu šarmantnej návrhovej komisii, za kvalitnú prácu.